A v tejto chvíli boli dostihy odštartované so všetkými účastníkmi. Do čela vypálil Cox Orion pod Lukášom Matuským, ktorý nasadil naozaj solidné tempo na to, že pred koňmi sú ešte 3 km, takže je to Cox Orion, za ním je to Chlorid s odstupom zhruba 5 dĺžok, ďalšie pole koní vedie Falcon Wing, za ním sa usadil Sensible Shaman, na ďalšom mieste je to Spartan Spirit, kone vybiehajú na protiľahlú stenu a čaká na nich prvá prekážka. A počkáme si, či bolo všetko v poriadku, všetci aktéri ju prekonali a je to Cox Orion, ktorý ale na tom skoku stratil niečo zo svojho náskoku a už sa na neho doťahujú ďalšie kone, konkrétne je to Chlorid spolu s Falcon Wingom. Ďalšia prekážka v poradí, všetky kone v poriadku, ako posledný skáče práve Oldfield Road s Jaroslavom Brečkom, ktorý ale očakávame, že sa dostane postupom času aj do predných koní, ale naozaj neskáče úplne najčistejšie. Teraz je aktuálne vo vedení Falcon Wing s Matejom Rigom, ktorý prevzal tú taktovku. Je to Falcon Wing a celkom naťahuje krok, takže Falcon Wing, za ním je to Cox Orion spolu s Chloritom. Shaman je na 4. priečke, je tam takisto Spartan Spirit, Gualatieri Sensible a Oldfield Road stále na poslednej priečke. Je tam takisto aj Raimond, ktorý nastupoval ako jeden zo spolufavoritov. Poprvý raz kone prekonávajú tzv. Výbehovú prútenú prekážku, ale to pole prvých 8 koní je pomerne kompaktné, väčšiu stratu má už jedine Beluš Oldfield Road. Je to teda Falcon Wings, ktorý spolu s Cox Orionom teraz sú hlava na čele, za nimi je to Shaman, Chlorid, Spartan Spirit, Gualatieri Sensible a na predposlednej priečke Raimond s jokejom Markom Stromským, ktorý samozrejme ešte zrejme má plné ruky a bude čakať až na finále. Kone majú prvý okruh za sebou a sme teda tesne za polovicou a už je to znova Cox Orion, ktorý opäť je vo vedení. Cox Orion, Shaman, Falcon Wing, Spartan Spirit, Gualatieri spolu s Chloritom, Raimond spolu so Sensiblom a stratu sa snaží doťahovať Beluš Oldfield Road s jokejom Jaroslavom Brečkom. Ďalšia prútená prekážka, bolo tam trošku buchotu a vidíme, že Gualatieri je zadržaná, takže v dostihoch nepokračuje. Ďalšia prútená prekážka a je to Cox Orion spolu so Shamanom, ale Shaman teraz neskočil úplne najčistejšie, takže je tam Cox Orion, Falcon Wing, Shaman a Spartan Spirit. Raimond sa snaží dotiahnuť na túto vedúcu štvoricu. Ďalšia prútená prekážka, ktorú prekonávajú aj dva kone Sensible, Oldfield Road, ale poďme sa venovať čelu dostihov. Už je tam znova Falcon Wing s Matejom Rigom, takže Falcon Wing, Spartan Spirit už sa prepracoval na druhé miesto. Cox Orion je tretí, vycúval Beluš Shaman a dostáva sa do predných koní aj Raimond pod jokejom Markom Stromským. Kone už zatočia do cieľovej rovinky, čaká na nich už len posledná jediná výbehová prútená prekážka, takže je to stále Falcon Wing, ktorý ju bude prekonávať ako prvý, ale za ním je to Spartan Spirit, ale už sa tam vynára aj Raimond a Raimond teraz mohutným speedom bude útočiť a už sa dostáva na úroveň Falcon Winga, takže bude to medzi týmito dvoma koňmi Falcon Wing a Raimond. Falcon Wing kontra Raimond, Stromský kontra Rigo, to je súboj o prvú priečku, takže Raimond alebo Falcon Wing a vyzerá to na Falcon Winga, ktorý zvíťazil v dostihoch pred Raimondom, tretí Shaman, štvrtý Spartan Spirit, piatý Chlorid, šiestý Cox Orion, siedmy Sensible a